Kvôli tomu, čo vám chcem teraz povedať, som bola zablokovaná asi zhruba na pol roka, lebo som šírila veľmi dobrú informáciu a to bola revolúcia, ďakujem. O Islande, alebo na Islande, tak. Ďakujem. Ďakujem. Do posledného detailu o nepokoju vo svete a doma o krvi prelievaní, násilí, vráž a ale negatívnymi správami. Mlčali zarito o revoltách a príkladnej ukážke občianskej revolúcie, ktorá sa odohrala pred dvoma rokmi na Islande, kde občania donútili odstúpiť celú vládu a starú politickú reprezentáciu a prepísať ústavu. Práve preto, že prípad Islandu je modelom skutočnej občianskej revolúcie, bol tento prípad zámerne utajovaný. Cenzúra revolúcie na Islande je najlepším dôkazom, ako sa zaobchádza s informáciami, ktoré sú nebezpečné pre politickú a ekonomickú elitu. Na Islande ľudia rezignovali na akúkoľvek podobu vlády, veľké banky boli znárodnené a bolo rozhodnuté, že ľudia ani náhodou nezaplatia dlhy, ktoré vyrobila vláda. V novej ústave bolo zakotvené, že priamo občan je hlavným protagonistom a nie politik. Nakoľko my občania, my sme panovníci v miniatúrnej podobe, nie politici. Politici sú naši zamestnanci. Tak som to chcela povedať. Ďakujem. Island je v súčasnosti najlepším príkladom mierovej a dôstojnej reakcie verejnosti proti svojvoli tejto moci, ktorá doviedla ich zem, ale aj celý svet ku kríze. Nový islandský model jasne ukazuje, že politici musia mať strach z reakcie ľudí, ak nebudú neustále konať prospech nich. Predovšetkým sa musia bať o svoju kariéru a nakradnutý majetok. Teraz vám približím umlčané fakty o Islande. V roku 2008 bola znárodnená najväčšia banka. Mena sa zrútila, trh pozastavil svoju činnosť, krajina skrachovala. V roku 2009 obrovské protesty pred parlamentom, ktoré sa konali, ľudia nimi donútili k rezignácii predsedu vlády a celý vládny blok. Politici volajú po splatení dlhu voči Británii a Holandsku. Ľudia znovu išli do ulic a vybojovali si zákon o všeobecnom referende. V januári 2010 ho prezident síce odmietol ratifikovať a oznámil, že ho bude konzultovať s Európskou úniou. Ľudia teda znovu vyšli do ulic a v marci si napriek prezidentovi sa konalo referendum, ktorého výsledok bol, a teraz dobre počúvajte, že 93% ľudí odmietlo zaplatiť umelo vytvorený a nafúknutý dlh voči Veľkej Británii a Holandsku. Vláda bola veľmi dôrazne donútená k tomu, aby začala vyšetrovanie, ktoré malo jasne pomenovať právnu zodpovednosť predošlých i doterajších štátnych predstaviteľov za krízu. Výsledok bol takmer okamžitý. Došlo k zatknutiu niekoľkých vedúcich bankárov a manažérov štátnych inštitúcií vymenovaných starou vládou. Interpol vydal rozkaz a všetci v podvodoch zúčastnení bankári naraz utekali z Islandu. Ľudia na Islande si potom sami spísali svoju úplne novú ústavu, ktorá vôbec nie je kópiou starej skostnatenej ústavy, predovšetkým chrániaci pôvodný prehnitý politický systém. Nové ústavodárne zhromaždenie zložené priamo z ľudí, volených priamo ľuďmi a nie stranami, zahájilo svoju činnosť už vo februári 2011 a predložilo návrh ústavy na základe všeobecného občianskeho konsenzu a odporúčania. Musí byť ešte schválené parlamentom, ktorý bol vytvorený po nových voľbách. Stručná história islandskej revolúcie, vynútené odstúpenie celej vlády, vynútené znárodnenie bank, všeobecné referendum na všetko, uväznenie zodpovedných ľudí za krízu a prepísanie ústavy priamo občanmi a nie skorumpovanými poslancami zabehnutých politických strán. To, čo sa stalo na Islande, bolo preto veľmi ťažko pozorované mnohými Európskou úniou politikmi vyhodnotené ako nebezpečné a pre ich úplne skorumpovaný politický systém. Bojkot informácií o skutočnej podstate a dianie na Islande bol striktne dodržiavaný tisíckami novinárov v rámci všetkého korporátneho tlače, rozhlasu aj televízie. Masmediám vládni vyjednávači údajne ponúkli dokonca i značné daňové úľavy výmenou za mlčanie. Ale napriek tomu všetkému sa islandská revolúcia ďalej šíri po Európe.
Postavila sa totiž veľmi rázne doterajšiemu úplne skorumpovanému a ďalej neudržateľnému systému volieb do zabehnutých politických strán a dáva celej Európe a svetu lekciu z naozaj priamej demokracie. Verme, že bude časom všeobecne známa a skôr alebo neskôr celkom právom radovými občanmi ocenená napriek vláde klamstiev, permanentného podvodu od doterajších politických a ekonomicko-bankových elít hnaných predovšetkým bezhraničnou chamtivosťou, ktoré v podstate zapríčinili túto celosvetovú krízu. Túžba po slobode, rovnosti, všeobecnej prosperite a spravodlivosti bez nadradeného elitárstva totiž nepozná hraníc. A myslím, že čas na to považivo dozrel už aj u nás. Teraz by som sa tak svojimi slovami chcela zamyslieť spolu s vami nad tým, že či vieme, ktoré veci nás aj globálne ovláda úzka skupinka, dovolím si tvrdiť, rodinka privilegovaných. Vieme to? Finančné prostriedky a média. Presne tak. Pokiaľ chceme zmeniť túto situáciu, nemôžeme sa zísť na proteste, ktorý fyzicky podporíme a dobrým pocitom sa rozdieme domov bez vízie a cieľov, nakoľko zápäti zistíme, že vlastizradcovia a zločinci sú namiesto trestu odmenení zlatými padákmi a na ministerské kreslá sú vymenovaní ľudia s prepojením na finančné skupiny a tými, ktorí nie sú schopní riešiť vysokú nezamestnanosť bez rozdielu veku, veľmi zlú sociálnu a ekonomickú situáciu. Mali by sme si teda určiť reálne ciele a podniknúť radikálne kroky. Nehovorím o rozbijaní výkladov a poškodovaní majetku ostatných. Ale napríklad, čo sa týka médií, verejne som vyzvala riaditeľku Slovenského rozhlasu a televízie Miroslavu Zemkovú k vytvoreniu priestoru aspoň raz týždenne pre občanov s odborníkmi. Nie politikmi, ako sa stalo pred predčasnými voľbami, kde si politici zás len varili svoj predvolebný guláš, ktorý už nikomu nechutí. Aktuálne prebieha okupácia generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Vieme to? Viete o tom? Tí, čo ste tu, viete o tom. Za vyšetrenie všetkých kauz od 89. vrátanie privatizácií a tak ďalej. Média hrajú mŕtvého chrobáka. Neinformujú občanov, veľa ľudí nemá vedomosť o tejto akcii a dokonca aj o dnešnom celosvetovom proteste informácia, ktorá mala byť odvysielaná na slovenskom rozhlase, teda v rozhlase, tak bola zakázaná. Pekne. Aby ste mali obraz o našich médiách. A teraz vzhľadom k tomu, že už z názvu verejnoprávna televízia vyplýva, že slovenská televízia má slúžiť občanom, a nie naopak. Naviac, pokiaľ je občan povinný platiť koncesionárske poplatky v zmysle tzv. Zastrčkového zákona, má právo požadovať za to služby, ktoré budú prospech nás, nakoľko by odborníci informovali napríklad o priamej demokracii, čo sa týka kvóra, počtu hlasu, vypísania referendu, sfunkčenia referenta, ako jedinému nástroja moci v rukách ľudu, nakoľko aj naše ústavné práva sú negované, jak zo strany politikov, polície, justície. Platíme teda za to, že nám podsúvajú dezinformácie a manipulujú verejnú mienku. Veľmi veľa ľudí, hlavne skôr narodených, netuší ani význam slova priama demokracia. Ako môžu hlasovaním ovplyvniť svoj život, budúcnosť ďalšej generácie a vývoja našej krajiny? Nevyužívajú internet a sociálne siete, ako napríklad Facebook a iné. Mám za to, že uvedené ako aj iné témy sú na diskusiu. S odborníkmi napríklad zo Slovenskej akadémie vied, v Slovenskej televízii z oblasti ekonomie, filozofie, pedagogiky, sociológie, pôsobenie médií v demokratizačných procesov, vedeckých pracovníkov a tak ďalej. Som si istá, že keby boli občania informovaní, určite by sa tento fakt podpísal aj pod výsledkom predčasných parlamentných volieb. Mám vedomosť o tom, že na Slovensku prebieha online petícia proti negatívnym informáciám, ktorú som tiež podporila a ktorá podľa mojich informácií, ktorú podporilo asi ráno som pozerala nejak 9400 ľudí, čo je teda pekný výsledok a jasný signál smerom k médiá, že ľudia nie sú spokojní a nemajú byť prečo spokojní. Navrhujeme teda opätovne písomne vyzvať pani Miroslavu Zemkovú vytvoreniu priestoru na diskusiu občanov s odborníkmi a informovať verejnosť o všetkých dôležitých záležitostiach občanov v prípade zamietnutia výzvy a teraz ten radikálny krok, neplatiť koncesionárske poplatky za Slovenský rozhlas a televíziu. Aj.
ešte na záver, svet nie je obklopený ľuďmi, ktorí sú zlí, ale tými, ktorí to zlo dovolujú. Ďakujem vám za pozornosť.